Mnohí z vás si pamätajú film Twister, kde sa nadšenci a lovci búrok vydávali za povestným hurikánom, aby ho monitorovali. Fikcia? Už aj na Slovensku ozajstná realita. Tým lovcov búrok zo stormchasers.sk má dnes 4 stálych členov a 3 externých pomocníkov, ktorí monitorujú dianie v krajoch mimo Bratislavy. Búrky mapujú okrem Slovenska aj na Morave, v Rakúsku a v Maďarsku. Jedným zo zakladateľov tohto združenia je náš dnešný host Richard Todt, ktorého v búrkach fascinuje sila prírody, ktorú sa snaží pochopiť v priamom prenose. Richard, srdečný a pekný podvečer v štúdiu Televízie Bratislava. Ďakujem, že ste si našli čas. Ďakujem. Po prilovení búrok. Skúsme možno prezradiť našim divákom, lovec búrok, znie to slovo naozaj nezvyčajne a dobrodružne. Čo teda vlastne robíte? Je to nejaké hobby? V čom spočíva tá vaša činnosť? Ako my sme zo skupenie ľudí, pre ktorých to je práve to hobby, že nás to baví. Uh-huh. A v podstate ide o to, že my sa snažíme zdokumentovať tie búrky, či už fotky, či videa. Zároveň ja sa osobne snažím posúvať tie ciele trošku ďalej, takže robiť aj ten výskum tých búrok, to znamená jednak zmerať nejaké meteorologické parametre, teplotu, tlak a podobne pri tých búrkach, prípadne predtým, potom. A takisto napríklad snažíme sa trošku začať aj ten výskum, že tých javov, ktoré s tými búrkami samotnými súvisia. Áno, prichádza čoraz viac možno neštandardných búrok aj v rámci Slovenska. To, čo bolo niekedy na opačnej strane zemegule a pozerali sme sa maximálne v správach na nejaké hurikány, tak veľakrát už aj u nás vyčíňali výchrice, ktoré nielen zničili Tatry, ale takisto veľa striech, veľa domov, príbytkov bolo zničených práve možno pre nečakané búrky. Čo to teda vlastne tá búrka je a prečo sa vôbec zväčšuje ich intenzita alebo údernosť a sila? Tam ide o to, že sami sme svedkami tých klimatických zmien, takže vidíme, že tie suchá, dlhotrvajúce, potom nasledované prudkými dažďami, silnými búrkami, to sa bude stupňovať. To bude stále horšie, horšie, lebo tá atmosféra sa snaží vždy nejakú rovnováhu nájsť. Mm-hmm. A ako ste sa pýtali, tam ide o to, že ak tie búrky, respektíve tie veci, javy, ktoré im predchádzajú, my nebudeme vedieť pochopiť, tak my nebudeme potom vedieť napríklad vopred predikovať, že čo tá daná búrka, aká silná bude, čo môže všetko spôsobiť. A tým napríklad potom do tej budúcnosti my nevieme aj tých obyvateľov, ľudí varovať, že niečo sa aj. Napríklad v Amerike majú to super, pri tých tornádach tam ten výskum tak dobre beží, že oni majú varovanie pred tornádami, tí ľudia majú čas sa skryť proste do tých ukrytov a podobne. Ale tu na ten, ono sa to volá nowcasting, ale tu na zatiaľ to ešte nefunguje, respektíve rozvíja sa to, začína sa s tým, ale tam je ešte dlhá cesta. Ako vzniká vôbec tá búrka a koľko búrok ste už ulovili? No, tá búrka v podstate vzniká na nejakom rozhraní teplého studeného vzduchu. Treba tam nejaké ďalšie parametre, treba tam nejakú vlhkosť, treba tam nejaký ten strih vetra. To znamená, že aby ten vietor fúkal určitými rýchlosťami v rôznych výškach a prípadne z rôznych smerov, aby sa tam vytvorilo nejaké to prúdenie. Mm-hmm. A vlastne tá búrka, tá vlhkosť, ona vystúpava postupne do tej výšky, kde sa tá voda podchladzuje, začne kondenzovať a vytvoria sú vlastne tie dažďové kvapky. Oblačnosť tak. A už to ide ďalej. A teda koľko búrok ste už ulovili? Ak ste teda ulovili? No, ono sa to asi nedá spočítať, že koľko ich bolo a takých tých akože naozaj silných, supercely a podobne, tak na svojom konte ich mám asi 6, ale ako v rámci celého tímu to sú desiatky. Wow. Ako vyzerá celá tá vaša príprava predtým? Sedíte na nejakej základni, monitorujete, niekto už je v teréne s vysielačkou, sledujete meteorologické radary a viete, kedy je teda ten správny čas vyraziť? Tak, ak sú situácie, ktoré sú vopred jasné, že sú dlhotrvajúce teplá, čakáme na ten studený front, ktorý tu proste trošku vyrovná, tam je to jasné, že budú nejaké búrky. Tam sa my snažíme tým pádom už niekoľko dní dopredu sledovať rôzne dostupné modely. Snažíme sa urobiť si tú vlastnú predpoveď, že kam sa nám oplatí ísť, respektíve či niečo z toho aj bude. Lebo veľakrát sa nám stalo, že my sme prišli a nič. Pekné počasie, slnečko svietilo a búrka nikde. Aj keď lebo tie parametre sa stihli behom hodiny zmeniť. Takže stačí, že jeden z tých parametrov už tam nie je prítomný a tá búrka proste nemusí vôbec vzniknúť. Teraz veľmi možno aktuálna otázka. Mnohí z nás majú aplikáciu v telefóne, kde si vedia pozerať to počasie a je prípadne to meteomapu. Dá sa teda alebo nedá sa predpovedať búrka na presný čas?
Dá sa predpovedať približne, hlavne pri týchto frontálnych systémoch. Tam sa dá povedať kľudne na niekoľko hodín dopredu, že tu budú búrky. Tak ako napríklad Slovenský hydrometeorologický ústav, oni to majú, že vedia deň dopredu už povedať aj na základe skúseností, na základe modelovania a simulácií vedia povedať, že dobre, tu na sa dajú očakávať búrky, či už silnejšie, či slabšie, alebo prípadne nejaké výdatné zrážky. Stala sa vám, alebo nedaj Bože vašim kolegom, aj nejaká nepríjemná nehoda pri tomto lovení búrok? No tak nepríjemná nehoda. Ja osobne som si zažil blízky úder blesku, nebola to sranda. A na akú vzdialenosť to bolo, ak sa smiem spýtať? To bolo asi 100 metrov. Boli ste čelom, hej, že neboli ste ani chrbtom? A no to tak periférne, v podstate tak bokom. Mm-hmm. A no, som rád, že som tu, ale v podstate tam aj mohlo za to, že nebol som pripravený na to a ja som sledoval vlastne búrku, ktorá bola za mnou, ja som sledoval. A nevšimol som si, že sa vytvorila úplne nová bunka, ktorá išla priamo s môjim smerom. Takže ono, aj pri tom, že robíme to roky, vždy sú situácie, ktoré nás fakt prekvapia, že nedá sa pripraviť na všetko. Čo všetko na to potrebujete, na to lovenie? Vy ste aj doniesli k nám do štúdia niektoré veci. Toto je prvú z nich beriem ja, pretože ma veľmi fascinuje. Tam stačí do toho naozaj maličko fúknuť a už sa teším ako malý chlapec. Vidieť to, alebo vydávalo sa to na mnohých domoch, je to presne to, čo si myslím? Áno, je to vetromer, odborne anemometer. A vlastne ide o to, že keď my chceme presne zmerať tie jednotlivé sprievodné javy tej búrky, kde je napríklad silný vietor a podobne, my potrebujeme aj profesionálne senzory, lebo ono sa to dá zmerať s hocičím, dá sa to zmerať s nejakým vetromerom za 50 eur z Lidlu. Mm-hmm. Ale dá sa, keď to chceme merať na nejakej vedeckej báze, my potrebujeme presné senzory kalibrované. Profi a vlastne veci. Tam ide o to, že preto používame napríklad tieto senzory, ktoré mimochodom vlastne vyrábame a vyvíjame aj na Slovensku. Takže toto je slovenský výrobok? Toto je slovenský. A ako to vlastne celé funguje? Vy to niekde položíte, alebo je to jednorazová vec, ktorou bohužiaľ musíte s tým vrátať, že to ide preč, alebo je to nejak ukotvené? Nie, je to tak, že my máme vlastne také meracie sondy, tie majú svoju konštrukciu. Môžete si to chytiť? Jasné, kľudne, nebojte sa. Je to ľahké? Relatívne. Áno? Vlastne my tie sondy snažíme sa rozložiť, ako keby ešte pred tou búrkou, my si vytipujeme ten smer postupu tej búrky, snažíme sa to rozložiť pred tú búrku, aj sme namerali tie dané parametre, ako náhle cez to tá búrka prejde. A po tej búrke my prídeme, zložíme to a potom doma dodatočne stiahneme tie údaje z toho a analyzujeme. Ako blízko sa vám podarí ísť priamo do tej búrky? Boli ste veľakrát aj v epicentre? Boli sme veľakrát aj v jadre búrky, volá sa to Korpanč. A snažíme sa mu štandardne vyhýbať, pretože pri veľmi silných búrkach človek nikdy nevie, čo ho čaká vnútri. Takže tam pokojne môže okolo búrky byť ticho, maximálne slabé mrholenie a v tom jadre môžu kľudne padať 5 cm kusy ľadu. Lebo tam človek nevidí, tam ani radar do toho nevidí. Aha. Už sa vám to stalo? Že stalo. Ste mali zničené auto alebo veľa množstvo no, ako z toho potlčené od krupov, to je asi taká bežnejšia vec. Ale zažil som napríklad v Rakúsku jednu silnú búrku, kde asi 50 metrov predo mnou cez cestu leteli stĺpy, čo sú telefónne stĺpy drevené, takže ako taký vietor silný. Môžete monitorovať tú búrku aj v zahraničí, alebo je na to potrebné nejaké špeciálne povolenie? Ako my za tými búrkami, keď sú zaujímavé tie situácie, my za nimi jazdíme, ako bolo spomenuté, to Česko, Rakúsko, Maďarsko. Teraz skrz tú koronu to bolo veľmi náročné, viac menej sa nedalo nikam ísť, takže sme sa museli uspokojiť s tým, že pozrieť to, čo je blízko nás a na ten zbytok sme sa mohli len tak na diaľku pozerať, prípadne online. Online cez tie webkamery dnešnej dobe, alebo potom cez tých našich kolegov, že aspoň sme mali nejaké záznamy, že niečo sa tam dialo, máme nejaké tie fotky k tomu a podobne. A koľko bleskov počas jednej búrky možno priemere padne? To je ťažko povedať, ono nie je búrka ako búrka, ono môže kľudne byť krátka letná búrka, ktorá vyprodukuje jeden jediný blesk a napríklad ten môže byť tiež smrtiaci, čo sa stalo niekoľko rokov dozadu v Nitre na Zobore. Bola búrka, vytvorila jeden jediný blesk a ten zabil človeka. Uh-huh. A tá búrka zmizla. Dá sa nejakým spôsobom vôbec chrániť voči tým bleskom, keď je človek vonku, v exteriéri, prípadne veľakrát naozaj naše veľhory sú typickým príkladom, čo vtedy robiť? No, hlavne nepanikáriť, ale to sa ľahko poviem. To, keď človek to zažíva na vlastnej koži, napríklad keď je v tom lese a zrazu príde búrka, on nevidí, len počuje, tak tam človek častokrát spanikári a začne proste tým lesom bežať. To je najväčšia chyba proste, lebo človek môže v tej panike si sám sebe urobiť viac škody, než keby v pokoji išiel, lebo v tom lese, už keď je v tom lese,
už sa tej búrke nevyhne, tam už sa nedá, že vymyslím niečo. Tam sa väčšinou niekam schová, takže tam skôr treba byť tak obozretný, robiť menšie tie kroky. Napríklad keby udrel ten blesk, tak to krokové napätie, to znamená napätie, ako veľký krok urobím, tým väčšie napätie medzi mojimi dvomi nohami. Čiže takže robiť menšie kroky. Menšie kroky, snažiť sa presunúť niekam, buď na nejakú mýtinu, alebo ak sú tam, hlavne nevyhľadov napríklad na horách, často to ľudia robia, skryjú sa pod nejaký skalný previs. To môže byť veľmi nebezpečné, lebo tým, že je to mokré, ten blesk si po tej skale zíde dolu. Čiže radšej zmoknúť? Radšej zmoknúť. Ten dáž človeku neublíži. Hej. Ja som ešte zažil naozaj jednu veľmi nebezpečnú búrku a boli so mnou ďalší dvaja cudzí turisti, ktorých som požiadal, aby si vypli mobilné telefóny. Takisto aj ten telefón môže nejakým spôsobom pritiahnuť? Ako na tej turistike stále sa vedie taká polemika o tom, že či áno, či nie, nie je úplne vedecky dokázané, že by to nejak zvyšovalo to riziko a ja skôr odporúčam ten telefón nechať si zapnutý, lebo sa môže fakt hodiť. Vy ste vyvinuli teda aj tieto prístroje a senzory. Sú aj voľne dostupné pre možno nejakých ďalších nadšencov? Áno, my to štandardne predávame. Ako samozrejme, cena je vysoká, lebo sa jedná o profesionálne senzory pre meteorológiu. Ale predávame ich do sveta rôzne. Tam kupujú si to meteonadšenci a podobne. Viem o tom, že aj v Amerike teraz sa rieši s nejakými americkými storm chaserami, že si to pravdepodobne zakúpia od nás, takže uvidíme. Tak skvelé, tak verím, že budeme mať viac a viac nadšencov, ktorí nám budú nielen sprostredkovať tieto akčné zábery, ale pomáhať nám aj predvídať toto nestále, občas nestále počasie aj na Slovensku a Bratislave. Richard, ja sa vám chcem veľmi pekne poďakovať, že ste si našli čas a držím vám teda palce pri hľadaní a lovení búrok. Ďakujem za pozvanie. Milí diváci, mojím dnešným hosťom bol lovec búrok Richard Todt. Veríme, že aj vám sa páčila táto nezvyčajná téma. Ďakujeme za pozornosť a opäť o týždeň. Dovidenia.